Ahojte, dnes mám pre vás pripravený špeciálny recept. Bude to králik na burgundský spôsob. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do prípravy. Začneme s prípravou králika. Králika naporciujeme. Teraz kúsky mesa osolíme, okoreníme. Zohrieme väčší hrnec, do ktorého nalejeme olej. Na tanier nasypeme hladkú múku, ktorej obalíme kúsky králika. Kúsky králika teraz skladáme do hrnca. Nadbytočnú múku oklepeme. Králika prebežne obraciame, tak aby bolo pekne do zlatista orestovaný z každej strany. Popri tom začneme s prípravou ďalších ingrediencií. Slaninu nakrájeme na menšie kúsky. Ingrediencie rovno dávame do hrnca. Mrkvu nakrájeme na kúsky. Premiešame. Prihodíme bobkové listy. Zeler nakrájeme na podobné kúsky ako mrkvu. Dáme do hrnca. Šalotku a cesnak nasekáme nadrobno. Prihodíme do hrnca. Takisto aj nasekaný cesnak. Teraz to všetko krásne orestujeme. Čím zelenina aj meso nezískajú peknú zlatistú farbu. Je dobre to občas obratiť. Meso aj zeleninu máme orestovanú. Podlejeme červeným suchým vínom. Chvíľu povaríme, kým sa z vína odparí alkohol. Takže to premiešame. Otvoríme paradajky z konzervy. Dáme do hrnca. Prilejeme aj trochu vody. Premiešame a dochutíme solou a korením. Prihodíme aj čerstvý tymián. Tymián presekneme nadrobno. No a ostala nám tu posledná ingrediencia. Hnedé šampiňony prekrojíme na menšie kúsky. Stačí takto na štvrtiny. Dáme do hrnca. Opäť premiešame. Ak je omáčka príliš hustá, zriedíme s vodou. Teraz zmierníme oheň, zakrieme. A králika dusíme do mäka, bude to trvať približne 45 minút. Meso musí byť mäkké. Králika máme hotového. Stiahneme z ohňa. A pripravíme si k tomu ako prílohu opečené čabaty. Zoberieme grilovacú panvicu, čabatu. Odkrojíme krajce. Na panvicu pridáme olivový olej. Chvíľu počkáme, kým sa zohreje. Čabatu položíme na panvicu a pekne ugrilujeme z obok strán do zlatista. A ešte si pripravíme plahvotkovú cibulku. Zelenú časť nasekáme nadrobno. Krajce otočíme. A pomaly môžeme začať servírovať. Na toto jedlo sa hodí hlboký tanier. Naberieme meso so zeleninou aj omačkou. Vonia to naozaj výborne. Čabaty máme opečené. Priložíme na tanier. No a na záver posypeme
mojou obľúbenou ingredienciou, a to je lahvotková cibulka. Tak vyzerá to výborne, vonia to ešte lepšie. Ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.